Čo v skutočnosti je naše zdravotníctvo? Snažia sa nás liečiť alebo vyliečiť? Alebo majú v skutočnosti len objednávku na našu smrť a pomaličky týmito tabletkami nás ničia? V skutočnosti to, čo dokáže zachrániť ľudí, je placebo efekt. Placebo efekt je 22% a naše zdravotníctvo je už na 19. Takže môžete vedieť, že je ešte horšie ako vôbec nejaká naša myseľ, ktorá by nás dokázala vyliečiť. V zdravotníctve sa snažia vás iba liečiť a nevyliečiť. Ako som na to prišla? Veľmi jednoducho. Bolia vás kĺby? Páči sa vám niečo proti bolesti? Odstraňuje toto naozaj príčinu? Alebo vám iba zakrýva to, čo sa v skutočnosti vo vašom tele deje? Ďalším príkladom je cukrovka. Nech sa páči trochu inzulínu. Rieši toto v skutočnosti problém vášho tela? Nie, iba vám to trochu pomáha, čo sa týka dôsledkov. Ďalším príkladom by mohla byť napríklad psoriáza. Nech sa páči, nejaké tablety na imunitný systém, ale rieši toto naozaj tú príčinu, prečo túto chorobu máte? Naše zdravotníctvo vôbec nerieši príčiny, ale naopak všetko nám skováva a takto nám spôsobuje ešte väčší problém, pretože potom máme len ešte viacej liekov a tieto problémy naozaj neriešime. Ak chceš vedieť viac ako na svoje zdravie, určite mi napíš a v tejto chvíli mi daj follow.